Ježiši Kriste! Smršť! Ty tu duny! Ježiši Kriste, pozri na to, kámo! Kriste, Ježiši. Ideme ty? Óóóó, to sú jaké peknaty! Toto čo je, kámo? Toto je trošku moc, To je trošku kámo. veľa, aha, čo triešti z toho. Jajaj, ty dole. Toto sú škrupy, kámo. Óóóó. Ty kokody krupy. Zeus sa nadigal, kámo. Čekuj, čo si dáva. Čekuj, čo z nášho bloku triešti, aha. Dyk tam nič nevidno, kámo, absolútlo. Dyk ani novú nemocnicu není vidno, sleduj. Ty auta, alarmy, aha, pípajú. Tak rovno to do hrtanu jebne, hore vlác. Trieska. Poď, ukáž mi, čo to je, more. Aha, tu je nejaký... Dufo. Kámo, pozri. Sleduj, čo to teraz bude dávať, kámo. Pozri, kámo, čo má. Musím umyť nohy, kámo. Sleduj. Ježiši, pozeraj. Kámo, pozeraj. Ty kokot. Čak to nás rozbije, kámo. Pozri tu na kytuk. Ježiš. Dyk my z nejakých kokotí, chápeš? Jo. Všetky špaky rozjebalo. Ježiš, do piči. Nechaj tu to rozfúkať. Tak hej, už dáme, kámo.